Ešte teraz by som vám chcel predstaviť DJ-a J. Ja som J Volume. J Volume 1. Môže byť aj 2. Môže byť aj 2, ktorý tiež nám v piatok večer zavíta. Teraz momentálne ťaha nejakú tú šnúru, takže on vám povie viac okolo toho. Takže I Love Music tour mám momentálne po Slovensku. Zavítal som do Rimavskej Soboty, kde som sa vlastne, môžem povedať, že aj narodil, ale 20 rokov som tu býval, aj bývam. V tomto Zapadákove. Ja piatý. On je v piatý. On je z Poprádu. Aj Kaufland som si kúpil. No jednoznačne vidíte, je tu zábava, je tu super atmosféra, sú tu super ľudia a si myslím, že sa oplatí prísť nás pozrieť. Táto akcia sa volá, že Tomorrowland Never Die. To znamená, že nikdy neumiera Tomorrowland a privítá vás aj tu v tomto klube. Pravda, že od 8. Od 8. večera začne akcia. Samozrejme prídu tiež aj iní DJ. Popri tom ako Jay bude mať tour, tak príde aj DJ Vacko, príde DJ Čulo, príde DJ Pixel Fist, Ja by som chcel uviesť, že vlastne títo chlapci, oni hrajú v Lučenci, v dobrých kluboch, v Hangári, Iguana, Pelikán, to znamená, že to skúsení chalani vedia, čo robia a robia veľmi dobrú hudbu, dobre mixujú a takisto vás super zabavia. Takže, ale budeme sa vyrovnávať tej téme Tomorrowland, to znamená, že budú púšťať len takú hudbu, takže keď máte radi Tomorrowland, oplatí sa prísť, pravda, že uvedí ich do vstupného, pretože to je ten najväčší problém. Hej, no najväčší problém je to, že nerobíme to pre peniaze, ako každý si myslí, ale pretože treba nás platiť. No, treba vyplatiť či DJ-ov a elektriku a nájom a takéto veci, že nejde všetko do vlastného vrecka, hej. Ale cena je symbolická, je to 2 euro, dámy majú zadarmo, zabezpečenie k tomu plus aj odvoz, čo si myslím, že veľa klubov nerobí. Hej, sme ochotní ešte poslať k vám auto zadarmo, aby ste ušli nejaké peniažky, aby ste sa mohli zabaviť. A hlavne ožrať, ako stále. Treba si myslím, že bude o záhu postarané, lebo hej, Jay to vie dobre roztočiť, to vie veľa ľudí, hral na veľa akciách, to môžem len potvrdiť. No, čo k tomu mám dodať ešte? Ešte by som chcel povedať, že momentálne sedím vo VIP miestnosti, kde je brutálna miestnosť. Uvidíte potom na Facebooku fotky, si ich čekujte. Túto pozvánku takisto bude zakvačená, už tam máte vlastne taký krátky mixik, úvod, ktorý som vlastne vytvoril pre vás, takisto aj tú grafickú časť. Tam máte vlastne aj fotografie týchto DJ-ov, ktorí budú na tejto akcii. A sledujte fakt Facebook, pretože tam budú nové a nové veci sa nahadzovať a budete v priamom dianí, čo sa bude diať v piatok. A to vám hovorím, že to bude brutálna žúrka, na ktorej sa vystriedajú mnoho efektov. A máme tu napríklad parostroj, čo niektoré kluby tu napríklad MMCity už ste dávno nevideli parostroj, že? Aj laserenové, samozrejme, čo to pre niektorých ľudí je rarita. No, dokopy sú 4, k tomu sú ešte rôzne svetelné hlavice a takéto, hej, samozrejme aj sedenie je urobené netradične z paliet, aby ľudia neboli prekvapení, lebo všetko je stále všade, všetko je pozerané, tak niečo nové pre tých ľudí, hej, že aj povedia, že áno, prečo nie, teraz to svetlom hýbe, tak sme pripravili pre vás takúto vec, že vynovili sme tú rybu. Není to stará ryba, není tu nič také, čo ja zmohlo, že to tu bolo. Je tu všetko tak, čo ešte nebolo. Je to vynovené, bar je naložený, všetko je pripravené na piatočnú akciu, my sa tešíme. Ja by som bol zvedavý, ty nejako pripravíš pre nich nejaký drink? Tak samozrejme, no, keď budú dobrí a budete poslúchať, tak samozrejme budeme sa snažiť tak, že každý piatok pripravíme pre vás nejaký drink zdarma, ktorý namieša náš špeciálny majster, ktorý to má v rukách, čiže nebudete lútať, že to vypijete. A ešte takú vec, že pre oslávencov narodenín v piatok bude fľaša vína gratis, čo nikde v živote vám to ani nikto nedá nič zadarmo, tak my vám dáme tú fľašu vína. A ešte majú sviatok učitelia, čiže aj oni keď prídu, sú mimo pozvaní a dostanú nás takisto fľašu dobrého vína. Čiže si myslím, že veľa podnikov v Rimavskej toto nerobí ani možno niekde na okolí. To je pravda, ale jednoznačne ukončíme to takýmto spôsobom, že 28.3.2014 vás čakáme na rybe na Kurinci a tešíme sa na kopec dobrých ľudí a príjemnú zábavu. To by bolo asi čaute všetko. Čaute všetko. Čau.